Kapitola 12. Vyhasnutý muž, zoslabnutý muž a vyčerpaná žena. Moja sviečka horí na obidvoch koncoch. Neprežije noc. Ale moji nepriatelia a aj moji priatelia tak krásne horí. Edna St. Vincent Millay. Zatiaľ som vysvetľovala, ako môžete rozšíriť energiu svojej mysle, zbaviť sa negatívnej energie, ktorá tlačí na každý dôležitý orgán, na každé tkanivo a bunku, ako zabrániť depresii tým, že zbavíte mozog myšlienkovej energie. Ako sa môžete spájať s vesmírnou energiou, čím sa oživuje nielen energia mysle, ale aj energia energetického protiažku, takže čakrasy, energetické víry sa točia ako katarínske kolo a priťahujú stále väčšie množstvo životnej sily pre poledníkové priamky vedúce okolo tela. Čo sa stane, keď si človek nie je vedomý toho, ako spolupracuje energia a fyzické telo? Čo sa stane, keď takýto človek ani zámak nedbá na to, či obe časti spolupracujú alebo nie? Do tejto kategórie spadá asi 90% obyvateľstva. Aby som tieto problémy mohla vysvetliť, dovolte mi, aby som vám predviedla fiktívnu postavu, ktorej budem hovoriť Andrew. Andrew, vyhasnutý muž. Andrew patrí k ľuďom, ktorí udržujú v chode kolo obchodu. Je nesmierne ambiciózny a to je kľúč k jeho povahe. Celý život tvrdo pracoval a nebojí sa práce, nebojí sa prevčasov a nebojí sa ani zodpovednosti. Má ženu, 3 deti a dom, kde všetci žijú, a tento dom stál pekné peniaze. Dalo by sa povedať, že Andrew to niekam dotiahol. Čo bude podnikať ďalej? Kritický moment nastáva, keď mu začne ťahať na 40-ku. A náhle tu sa začne všetko rúcať. Uvedomí si, že dosiahnutý štandard musí udržiavať až do konca života. Očakáva to jeho manželka a jeho deti. Čas ubieha a on si začína uvedomovať, že je v pasci. V práci mladší muži pochlebujú šéfom a dávajú im najavo, akí sú skvelí. Tí zatiaľ ešte nemusia ísť domov k manželke a deťom. Andrew vie, že nie je nenahraditeľný. To ostatne nie je nikto. Večer je potrebné urobiť niečo pre domácnosť, ale z každého rohu duní hudba. Andrewova žena by sa rada s ním porozprávala. Kto sa tomu môže diviť, keď celý deň sa musí zaoberať detskými problémami a 101 vecou, ktoré sa od mami očakávajú. Andrew sa však cíti unavený. Práca už mu nejde od ruky ako skôr. Do boja o korito sa v jeho firme zapája stále viac ľudí. Andrew, ktorý býval príkladným manželom a otcom, teraz kričí na deti, je nepríjemný k manželke a nechce nič iného, než si niekde v klidu popiť najlepšie v najbližšej krčme pivo alebo víno. Andrew je celkom normálny a priemerný muž. V tomto krátkom popise by ho poznala nielen jeho rodina, ale poznali by sa v ňom tisíce ďalších Andrewov v celej zemi. Čo sa za tie roky stalo, že sa teraz cíti tak duševne a fyzicky zle? Mladí pracovníci vybijajú svoju energiu vo veľkom boji o kariéru. Takmer každý z nás to tak robil. Víry našej energie sa veselo točia, pretože život je sranda. Sme ochotní na seba upozorniť všetkými možnými spôsobmi. Energia našej mysle sa rozširuje ako bláznivá, keď v nej máme pozitívne myšlienky. Nasávame do seba životnú silu rýchlejšie,
než ju stačíme spotrebovať. Výsledkom sú neuveriteľná vitalita a spústa energie. Potom ale nastáva proces vnútorného vytriezvenia. Práca, zodpovednosť, nutnosť vychádzať s ľuďmi, ktorí nás tak veľmi rozčuľujú, či dokonca s takými, ktorých nenávidíme. A toto zažíva aj Andrew. Šéf na ňo začína tlačiť, aby pracoval viac, než sa mu chce. Stále ho ešte poháňajú vpred ambície a čoskoro sa mu dostávajú odmeny vo forme povýšenia alebo snáď aj prelánarenia. V obidvoch prípadoch postupuje do stále vyšších a vyšších dôležitých postavení, je stále väčším počtom podriadených. Stáva sa zodpovedným za ich srdečné záchvaty, utrpenia a finančné problémy, ako by to boli jeho vlastné. Nie je divu, že Andrew postupne prestáva byť onou energetickou, pozitívnou, optimistickou osobou, akým bol kedysi. Začína doňho prenikať negativita. Kapacita energie jeho mysle, kedysi bola tak expanzívna, dnes sa začína obmedzovať a vtláčať smerom dovnútra, čo vytvára tlak na mozog a tkanivo a pôsobí bolesti hlavy. Má mnoho problémov doma aj v práci, ale napriek tomu musí naďalej predstierať, že je rovnako vitálny, ako keď mu bolo 20. Bohužiaľ, negativita do nás všetkých môže prenikať tak dlho, až sa stane naším nevyhnutným spoločníkom. Keď sa naše víry točia len polovičnou rýchlosťou a naše tela sú pod stálym tlakom negatívnej energie a naše poledníkové priamky sú čiastočne blokované, začíname cítiť činnosť nášho odvekého nepriateľa únavy. Cíti ju aj Andrew. Celé roky čerpal oveľa viac životných síl, než koľko ich prijímal. A teraz vyhasínajú. Únava môže byť menšia alebo väčšia, ale za každú cenu je ju nutné odstrániť. Pre toho, koho víry sú celkom utlmené, iná možnosť neexistuje. Aká je odpoveď? Tak poprvé, myslíte dopredu. Doprajte si istú dávku jasnozrivosti, čo v skutočnosti fakticky znamená jasné videnie. Naozaj toho chcete od života toľko? Nebolo by lepšie mať menší dom a dať si častejšie pauzu? Skutočne chcete byť v takom postavení, kde vás iní ľudia zahŕňajú svojimi problémami, keď pritom máte tak málo času na svojho partnera či partnerku a na deti? Prečo ste si teda vôbec niekoho brali? Bolo to preto, že ste chceli byť s niekým, koho ste milovali. Prečo má človek deti? Aby s nimi bol a hral sa s nimi. Aby ich viedol, keď je to potrebné. Tým chcem naznačiť, že keď si plánujete kariéru, nechajte si pritom taktiež nejaký čas pre seba. Pokiaľ už ste v Andrewovej situácii, musíte si nájsť čas na praktikovanie cvičení z tejto knihy. Keď je to potrebné, zotrvajte cez víkend pol dňa v posteli a čítajte si v knihách o pozitívnom myslení a o terapii liečby pomocou vitamínov a minerálov. Stačí, keď pol hodinku v týždni budete venovať premýšľaniu o týchto veciach, lebo práve to vyvoláva ohromné zmeny. Tým, že myslíte pozitívne, myslíte smerom von. Zbavujete telo tlaku a umožňujete vírom, aby sa opäť plne točili. Prestaňte si robiť starosti so svojimi problémami. Namiesto toho sa snažte, aby ste veci vyriešili pomocou pozitívnych myšlienok. Čoskoro opäť začnete prijímať v hojnej miere životné sily. Verte mi, funguje to. Nech máte akýkoľvek majetok, nech ste dosiahli čohokoľvek, buďte pripravení sa toho kvôli svojmu zdraviu vzdať. Znížte svoju životnú úroveň.
Negativita je zabiják. Nemôžete si dovoliť mať ju za svojho stáleho, trvalého spoločníka. Pokiaľ zistíte, že zmena nebude ľahká, snažte sa ukázniť svoju myseľ. Nedovoľte si nikdy viac než 5 minút negatívnych myšlienok. Myslite smerom von, čím zmeníte tok energie mysle. Takže sa začne rozširovať, spájať sa s vesmírnou energiou, ktorá vám poskytne pomoc a podporí vás vo vašom úsilí. Keď sa ambície dovedú do extrému, je to zabiják. Nikto si to nemôže dovoliť. Keď vás nezasiahne, pokiaľ ste mladí, potom to rozhodne urobí, až budete starší. Áno, je síce pekné mať nádherný dom a pekné auto, ale musíme si uvedomiť, že mnoho domovov nie sú skutočnými domovami, ale len výstavnými miestami. A že ľudia, ktorí v nich žijú, sú roboti, ktorí sa chvália so svojím majetkom. Oveľa viac lásky a nadšenia som našla v domoch, ktorých obyvatelia sa uspokojili s nižším životným štandardom, ktorý mohli partnerovi či rodine poskytnúť. Keď sa presťahujete do menšieho domu a nebudete mať tak drahé auto, urobíte ten najdôležitejší krok v živote, pretože budete mať menej starosti, budete platiť menšie účty a predovšetkým budete prekvapení, aké šťastie do vášho života prinesú drobnosti, na ktoré ste zabudli na svojej ceste hore. Ale kam to vlastne?